frezu ste asi niekedy videli. A možno aj viete, že je na zasúky, aj keď v tomto prípade bude asi vhodnejší výraz šuplík. Tak teda toto je freza na zásuvky alebo šuplíky. Ja som Tomáš Krásenský a teraz vám v dielni Unimax ukážem, ako sa s ňou pracuje a niečo si s ňou aj vyrobíme. Existuje hneď niekoľko konštrukcií šuplíkov, ale môžeme ich rozdeliť na dva hlavné typy podľa ich čela. To je buď zároveň z boku a zasúva sa do otvoru pre zásuvku, alebo po obvode o trochu presahuje vlastný šuplík, takže súčasne funguje ako zarážka pri zatváraní. V druhom prípade sa teda čelo pripevňuje ku korpusu zásuvky, ktorý môže byť vyrobený bez nároku na estetickú funkciu, pretože ho kryje čelo. Horšie je to ale v prípade prvých spomínaných šuplíkov, pretože až na výnimky nie je žiaduce, aby čelo odhaľovalo spoj so zvyšnou konštrukciou zásuvky. Samozrejme, že niekedy môže byť zámerom ušľachtilé remeselné spracovanie spoja dávať na obdiv, väčšinou sa však snažíme ho skryť, no a k tomu slúžia rôzne techniky. Z nich za vrchol môžeme považovať poloskrytý rybinový spoj, ktorý sa dnes dá pomerne efektívne robiť pomocou horného frézovania s príslušnou frézou a šablónou. Jeho účel je jasný. Ide o tvarový spoj, ktorý perfektne odoláva sile pôsobiacej pri vyťahovaní šuplíka a pritom je z čelného pohľadu skrytý, pretože rybinový spoj je aj s moderným náradím časovo pomerne náročný. Napadlo niekoho vytvoriť tvarový spoj, ktorý sa vyrobí jedným respektíve dvoma plôchodkami nástroja materiálom. Na prvý pohľad je zrejmé, že v porovnaní s rybinou tento samotný tvarový spoj držať nebude a je nutné ho kombinovať so spojom materiálovým, v tomto prípade s lepením. Ostatne aj rybinové spoje sa lepia. Lepidlo u nich však pre pevnosť spoja hrá oveľa menšiu úlohu. Na druhej strane súčasné kvalitné lepidlá zaručujú pevnosť spoja vyššiu, než je pevnosť samotného lepeného materiálu, v tomto prípade dreva. Teoreticky teda je možné čelo na zvyšok zásuvky pripevniť len na tupý spoj a aj tak to bude držať. Náš jednoduchý tvarový spoj však okrem iného zväčšuje styčnú plochu pre lepenie a vymedzuje vzájomnú polohu dielov pri sťahovaní svorkami, takže sa voči sebe po vrstve tekutého lepidla nesmýkajú. Ako teda túto zaujímavú frézu použiť? Predovšetkým budete potrebovať nejaký frézovací stôl. Kto si netrúfa na jeho výrobu, môže využiť množstvo priemyselne vyrábaných stolov alebo aspoň upínacích dosiek pre hornú frézu. Ja som použil frézovací modul v pracovnom centre Triton spolu s hornou frézou rovnakej značky. Samotný nástroj, teda frézu Unimax, ponúka so stopkou o priemere 12 mm. Po upevnení nástroja prichádza to najdôležitejšie, a to nastavenie výšky a hĺbky frézovania. Môžete postupovať metodou pokus-omyl alebo využiť pár pomôcok na rýchle a presné nastavenie. Správnosť nastavení overíme na nejakých odrezkoch. Mimochodom, keď drážku v čele vyfrezujete napríklad na dvakrát, získate čelo s presahom. Určite vás napadlo, že tento spoj sa dá využiť pri výrobe rôznych bedničiek a máte pravdu, ale pretože práve potrebujem nosič na pivo, na plechovky aj fľaše, tak to rovno vyskúšam. Akákoľvek bednička pomocou frézy na zásuvky je otázkou pár minút. Drážka je perfektným pomocníkom pri sťahovaní svorkami a spoj drží, je čistý a vôbec nevypadá zle. Ak vás táto fréza zaujala ako mňa, odkaz na ňu nájdete pod videom, rovnako ako na všetky produkty, ktoré mi pomáhali pri práci. Ďakujem za zhliadnutie, like, zdieľanie či komentár. A ak chcete vidieť ďalšie video z dielne Unimax ako prvé, kliknite prosím na tlačidlo odoberať a symbol zvončeka. Majte sa krásne a čoskoro na videnou v dielni Unimax.